Prídeš za guľaš ako folo aj nám odmoderovať preteky? Človeku ako si ty hrozí možno viac vyhorenie ako človeku, ktorý pracuje vo veľkej firme. Už sme vedeli teda, že jem papier, tá Číňanka tiež vedela, že jem papier. Ty si mala ukratené detstvo. Hej, ja viem. Ja idem skúsiť naozajstnú prácu, tak som sa zamestnala v korporáte na HR oddelení na 3 roky. Ty vlastne obchoduješ s tým vlastným časom, lebo si dobrý obchodiak. Keď svoju robotu robíš dobre, tak vyzerá ľahko. Ľahko. Tri, 4. Teraz som ťa nechala užiť si klapku A samú. mám trému. Dnes prišiel ten deň, že a o mne sa asi nedozviete nikdy, tak dnes sa o tebe dozvieme. Ja sa teším, že máme vymenené úlohy, lebo vieš, ja idem normálne také, že bez tabletu, bez scenára, normálne si. A ja tu idem s telefónikom, so scenárom, lebo tablet sa mi vybil. Troška tak ináč, akože na teba pozerám, že normálne si dala tú námahu, že scenár, ale keďže ako logicky má súkromné sklo, hej, takže tam nedovidím. Takže... Nedovidíš. No dobre, no tak čo? Tak pýtaj sa. No, tak. V prvom rade by sme asi mali začať niekde na začiatku pri nejakej malej Rádke, lebo ja si ťa predstavujem, že proste Rádka doma pred zrkadlom. Pre televíziu. Hej, hociakú. STV, neviem, čo bolo v tej dobe. Dobre, nie sme až také staré. Dajme pre televíziu Markíza. Radka Mazáková. Ja si pamätám, keď Markíza vznikala ináč. A ja. Vieš čo, pamätám si to. Čiže dobre si to trafila, presne. A ty vieš, čo je sranda inak, ja keď tak nad tým sa tak zamýšľam. Ja som dievča z dediny. A vieš, no tým, že my sa vlastne spoznávame, že také tie historické veci o sebe neúplne vieme, tak ti poviem, že ja som vyrastala v Budimíre. Najprv v Ličartovciach, prvých 5 rokov som prežila vlastne na trase Prešov-Košice, vieš. V Prešove som sa narodila, potom v Ličartovciach pri ihrisku na futbale a potom vlastne celý ten ďalší život ako keby Budimír. Bola tam moja obec a dodnes sa cítim byť asi Budimírčanka. Už teraz Ty si mi, aj tak si mi to povedala, že ja neviem, ja som z Budimíra. Pamätáš sa? Áno, že tam sa tak akože identifikujem, tam som ako keby, že na dni obce chodím moderovať, vieš, akože motocross tam moderujem. Hrdá Budimírčanka. Hrdá občanka, presne. A my sme tam, predstav si, chytali len 3 programy. Hej, čiže ako keby, keď by si čakala, že mediálny človek to má napozerané a ja neviem, tak vôbec nie, my sme chytali STV1, STV2 Markízu, že vieš, mňa obišli všetky také trendy, že Big Brothers a čo to boli také prvé reality show. Vyvolený. Čo si to vôbec. To keď sa rozprávali kamošky, alebo Spice Girls, no mňa obišli Spice Girls, pretože my sme vlastne nemali fakt, my sme nemali doma tie programy a ja som vlastne nevedela, ktorá je Mel B a Mel C, vieš, lebo no skadiaľ. Bože, ty si mala ukratené detstvo. Hej, ja viem. Povedz to mojim rodičom. A plus som vyrastala v rodine s 3 deťmi. Ja som vlastne najstaršia z 3. Mám ešte mladšiu segru a potom ešte mladšieho brata. No a tak, hej, čiže chápeš, akože ťažký život na dedine. Vieš, my sme každú sobotu upratovali a umývali okná. A tak to aj my. Hej? To sa robí aj v meste? Všetko vybrať. Hej, moja mamka bola taký pacient na poriadok a stále je. Čiže vlastne toto je také moje detstvo, vieš, ale veľa vonku, s plno kamarátmi, vieš, taký ten sisterhood a taký ten neighborhood. Že a bola proste... si ten chlapčenský typ, alebo ten dievčenský? Nie, ty vieš čo... Ja som bola kamuška so všetkými. Vieš, to je také, že prímeratka, kamarátka. Áno. To som ja, vieš. Ja som Heso jašterák. Heso by malo tebe menináreň urobiť takto. Prímeratka, kamarátka. No, presne, vidíš? No. Je to tak. Takže toľko o malej Radke. A ako vlastne potom to prešlo do toho moderovania? A vidíš, a zase sa mi to spája s tou dedinou, s tým Budimírom, lebo miestny DJ sa opil a starosta za mnou prišiel a povedal, že rádi boli motokrosové preteky. Hej, predstav si teraz za dedinou, vieš, ako motorky vrčali a teraz akože ten miestny DJ sa opil, nemal kto ani vlastne hrať, ani hovoriť do toho mikrofónu, že čo sa deje. A nie, že by to ten miestny DJ vedel, ale ja tým, že som bola s každým kamoška, tak ja som poznala celú tú komunitu motorkársku. Som z motorkárskej rodiny, takže tak. A prišiel za mnou náš starosta a hovorí, rádi si panata, nepoutoríte sa do mikrofónu, bo toto cecky ani neznajú, čo sa tu deje, tu rúh motorky, no ic. A ja som povedala, že dobre, že fajn. Zobrala som mikrofón a začala som. A to bolo, vieš, ako keď zažívaš to asi tiež, keď máš niečo rada a že sa to stane, že tá aktivita je, že z teba to tak ako keby preletí. Ja som si ten deň tak super užila.
To bolo výborné. A tí ľudia si to užili so mnou. A potom prišiel za mnou starosta z vedľajšej obce a povedal, že z družstevnej pri Hornade, dodnes si pamätám, že počúvaj, že prídeš za guľaš a kofolu aj nám odmoderovať preteky. Za guľaš a kofolu. A ja, wow, za guľaš a kofolu, jasné. A potom, vieš, potom som si sa to začala pýtať, že už to bolo tak pomerne dosť cez víkendy, dosť mi to liezlo, akože už aj do osobného času som nemohla byť toľko s frajerom a tak som si popýtala prvých 50 eur. Si pamätám v Stropkove. Počuj, lebo vieš, aj dôjsť tam trebalo nejako a tak. A potom som mala také sny, že ježiš, že to by bolo také fajn, keby, tým, že som motorkárka, ako keby tak z duše, tak som stále obdivovala enduro a stále sa mi páčilo Rally Dakar. A to ti vlastne ostalo dodnes, že? To málo kto o tebe vie, ja to viem. Že vlastne ty Motocross, si enduro, si jediná žena, ktorá to vlastne moderuje. Poznám 3 ženy vo svete, ktoré sveta to robíme. Vlastne Lisa Leyland robí MXGP a je to vlastne moja priama kolegyňa v Infronte už dnes. A potom ešte je jedna, bože, zabudla som meno, ale tu som spoznala, keď som bola v Južnej Amerike. Doplníme. Už som sa naučila. Doplníme. Áno. Keď som bola na Rally Dakar v Južnej Amerike, tak som tam spoznala jednu kočku, ktorá to dodnes robí, máme sa aj na Instagrame, čiže vidím, že stále je aktívna. Že ako keby, že tie ženy v motošporte nie sú takou velikánskou výnimkou. A myslím, že aj vo Formule 1 jeden čas bola taká kočka, ktorá akoby komentovala motorky. Ale presne, to je o tom, že ty ako keby, že s tými motorkármi žiješ, ty chceš vedieť, a čo ten motor, a jak, a vlastne, a čo si robil, a jak si to mal, a kedy si trénoval, a čo? Vieš, že ako keby, že s tým športovcom žiješ. Ja si pripadám ako, vieš, tie také frajerky hokejistov, čo o tom vedia tak hovoriť, vieš, ale nikdy nemali akože hokejku a výstroj na sebe. No jasné. Aj keď ja akože od 15 jazdím na tom skutri. Vieš, toho Budimíra sa mi trebalo do toho mesta ako dostať, chápeš? Na skutri. Vieš, teraz hore zeleným dvorom. Predstaví, vieš, motocross, enduro a jazdím na skutri. No tak to bolo také, že v 15 a potom prišli aj také motorky, hej, že so sestrou sme si tak šerovali takú KTM-u. Najprv 125, potom 250. Ona dodnes teda jazdí, ja už sa bojím, či čo, ja neviem. Aj to ide vekom. Ja som stále bola taká, že som sa za autom pretekala a teraz už si idem. Fakt? Ty si tiež takú motoristka? Hej. Ja som stále na aute, chod na bok, vieš, a stále som sa pchala, vieš. A teraz vlastne, keď chodím každý deň na ten Bukovec, tie serpentíny. Tak, a Bukovecký kopec. A som si povedala, že tak neviem, čo sa so mnou stalo, ale som opatrná, no. No dobre, a poďme ďalej teda. Moderujem ďalej, hej. Dobre, ide ti to zatiaľ výborné. Super, dobre, počkaj, ja si prečítam. No. Vlastne popíš mi ten rozdiel, vieš, lebo ľudia ťa vnímajú, že však tá Raďa príde, chytí mikrofón do ruky, lebo tebe je to také prirodzené. Hej, aj vlastne na tom team buildingu, to podľa mňa, ktorý si nemala moderovať, sa skončil, že si ho moderovala, hej. No. Tak, že vlastne každý to vidí tak ľahko, ale ja viem, koľko je za tým práce. Ja viem, že ti poviem radi, keď mi neodpisuješ, som v pohode s tým, že mi neodpisuješ, lebo viem, že máš plno roboty. Viem si len zľahka predstaviť, čo za tým je, ale podľa mňa sa to veľmi míňa realite ešte. Ja som ti taká vďačná za tú otázku, ale nebudem o nej hovoriť dlho, lebo mám jedno životné kredo, mám ich zopár a toto je jedno z nich, že vieš čo, keď svoju robotu robíš dobre, tak vyzerá ľahko. Ľahko. Vieš? A že proste a vieš, ľudia mi zvyknú také povedať, že Ježiš, tebe je všade plno, Ježiš, ty, jasné, však ty prídeš, chytíš mikrofón a to robíš. No. Vieš, ale vieš, ja sa na každú moderovačku pripravujem. Neidem nepripravená. Nikdy. Stále viem, s kým sa rozprávam, o čom sa idem rozprávať, stále mám pripravenú. Vieš, také tie esá v rukáve, keď sa hocičo pohnojí, ty ich vieš vytiahnuť. A jasné, že to potom vyzerá ľahko. Vieš, to ti inak musím povedať, ako si moderovala Tinu. A ja už som vlastne vtedy bola aj poučená o tom, že ty máš psychológiu, hej, a mne to, ja som sa snažila ti telom pomáhať. Jasné, že ty si nevnímala mňa. Si tam, ako keby, a že vnímala si Tinu. To bolo strašne ťažké, ja som to videla, ale pritom si to odmoderovala s ľahkosťou, lebo Tina je za mňa jeden super človek, ale ona má proste vlastný názor a ty ju o ničom nepresvedčíš a ona proste, keď ťa chce ako keby zhejtiť, ona ťa zhejti. A vlastne, že ako keby hneď preskočiť, vieš, na ten úplne vymeniť tú tému a nadviazať sa a stále udržiavať to. Ja som bola normálne, že, lebo už som to brala z toho iného pohľadu, že ťa poznám a viem, ako to je. A ty hlavne poznáš aj tú Tinu. A poznám aj tú Tinu, hej, a proste ona je naozaj jedna z mála ľudí, ktorí naozaj povedia, čo si myslia. A akože klobúk dole. Dala si to. To je,
Ďakujem veľmi pekne, ale vieš čo, to je o tom, že keď ti sedia oproti tebe, keď ti sedia ľudia, ktorí majú na konte milióny, ktorí sú konatelia veľkých firiem. Keď oproti tebe sedí prezident, mám taký rozhovor s prezidentom Českej republiky. A vieš, a to sú ľudia, z ktorých by si sa asi mala posrať, čo ja viem. Vieš? Čo ja viem. A teraz, a ty vlastne ako keby, že vieš, že chceš, aby tí ľudia tam za kamerou sa dozvedeli to, čo ty tam chceš doručiť. A potrebuješ mať dobrý vibe, chceš, aby aj ten človek si to s tebou užil a aby to bolo celé presne, ľahké. Nech to je fajn, nech to je ľahké, nech ten človek povie, že pôjdu s vami i na příště. Vieš, a to sú tie také veci, kedy proste si povie, že áno, že je to fajn. A ja to nezúročujem len teda pri mikrofóne, aj keď máme obchodné jednanie a keď teraz čím som staršia, tak tým som také akože nejakej lobby pozícii, networkingovej pozícii a tak vtedy vlastne ťa potrebujú aj tí veľa vážení ľudia, ktorých sa väčšinou ostatní tak akože boja, potrebujú ťa zobrať nejako. Vieš, že ty keď sedíš ako v Pekingu za okrúhlym stolom a ideš jesť pekingskú kačicu s našim veľvyslancom a s kultúrnym ataše a s ekonomickým diplomatom a plus tam máš nejakých ľudí, o ktorých ti povedia, že tak akože tu v Pekingu, a chápeš, Peking, 25 miliónové mesto, obrovské, je tento človek akože jeden stop. A ty tam tak sedíš a teraz stal sa mi trápas, poviem ti ho. Jedli sme tú pekingskú kačicu. Stalo sa to teraz nedávno, čiže mám to úplne v živej pamäti. A teraz tá veľmi dôležitá Číňanka nám ukazuje, hej, že no robí sa to takto. Každý mal náš svojho čašníka v rukavičkách. Tak stali vedľa nás a teraz to pri mne sedel pán Lajčiak, hej, a teraz ja som sa s ním tak rozprávala, diplomaticky, vieš. A tá Číňanka nám ukazuje, že zoberiete také tenké cesto, dáte do neho kačicu, pokvapkáte to sojovkou, dáte tam trošku tých klíčkov, zarolujete a jete. A ja taká, A išla som hneď po nej, vieš. Zobrala som to cesto. Stratila si sa pri prvom, hej? Nie, počkaj, moje cesto malo také dierky. Ale ja som sa tým nenechala samozrejme odratiť. Zobrala som cesto, zrolovala som, dala som tam tú kačku, sojovku, reďkovku, kličky, zabalila a jedla. A pán Lajčák tak sa na mňa pozerá a hovorí, to nevadí, že to nejde až tak ľahko, lebo to je papier, ktorý je medzi tými cestami. Chápeš, to bola, že lokša, papier. Jak máš prosciutto. Chápeš, bolo to všetko bielej farby. Ja som to v živote, vieš, nejedla, že pekingská kačica. No vieš, a teraz som nevedela úplne, že čo s tým spravíš, vieš, že vypiješ to. Počúvaj, bolo to, no vieš, že stôl plný diplomatov, ja neviem, koľko nás tam bolo, možno, že 15, vieš, s Lenkou Suchovou som tam bola. Lenka podľa mňa mrzla, celý svet sa zastavil. Ja som v polovičke bola toho cesta, už sme vedeli teda, že jem papier, tá Číňanka tiež vedela, že jem papier. Nikto ma nechcel strápniť, vieš. Hej. A ja som tak som sa na to pozrela a si hovorím, že až také chrumkavé to není, jak som čakala, ale to nevadí, keď to zjem s lokšou, tak to snáď bude lepšie. Ale toto tu nemôžeme takto nechať, vedieť, je to výborné, tak to dojem. Tak som to na seba dala. Počkaj, celý stvoj vybuchol do smiechu, ale to ťa v tej chvíli tak proste iba, že napadne. Vieš? A je to nie že hlúposť, ale urobíš to seba, ako keby, že srandu v nejako... Bože, nechceš vedieť, jak som sa cítila. Akože normálne trápnosť level 1000. No. V konečnom dôsledku si to všetci akože sa na tom dobre zasmiali a tak, ale to sú presne tie momenty, že sa z toho, nemôžeš sa zo seba úplne pohodiť, vieš. No jasné. Vieš. A to je to, že ja som ti vlastne pred týmto rozhovorom, môžeme povedať, že sme mali rozhovor so Zuzkou a ja som ti povedala, že ty si proste perfektná obchodiačka. Hej, a ty o tom vlastne ani nevieš. So Zuzkou Slivenskou, to tak dodajme. So Zuzkou Slivenskou. A vy ste mi tvrdili teda, že som obchodiačka a vy obidve biznismenky. No, lebo vlastne ty si ľutovala, že nie si podnikateľka, že nemôžeš takéto veci riešiť, ale pritom ty predáš aj kačku v papieri. Kačka v papieri, to je obľúbené jedlo, aj kebyže. No a vlastne ty si hovorila, že cez ten COVID chcem sa tam prepracovať, že vlastne si chvíľku aj bola tou obchodiačkou, ale aj tak ťa to vrátilo naspäť vlastne k tej Radke moderátorke, ktorú všetci poznáme. Tak povedz mi, ako sa tam cítila vlastne v tejto pozícii. Veľa ľudí aj vníma, aj sa ma pýta, či som realitná maklerka. Áno. Pretože s Robertou Meckovou robíme marketing realitám. A to je presne ten taký moment, kedy ja som si povedala, že ten môj job sa dá robiť na 1000 milión spôsobov. Dá sa robiť proste presne takto podcastovo, dá sa robiť televíznymi reláciami, dá sa robiť, vieš,
3000 spôsobmi a Roberta vtedy potrebovala nakopnúť ten realitný biznis a ona je vizionárka. Tak tam to bolo také prirodzené spojenie. Vieš, ale ja som, a ona mi stále vravela, že počúvaj, z teba je super realiťačka. Vieš, ale keď som prišla na to, aká to je ťažká robota, čo ty si vieš. Ako. Čiže mňa to tak vrátilo, ako jasné, mala som stretnutia aj s coachmi a s ľuďmi, s ktorými som sa radila. Mala som nápady mať firmu, mať agentúru, byť riaditeľka telky a ja neviem čo, ale ako keby, že presne tá korona ťa do toho tak akože zamotalo ma aj to, že som bola vlastne mamka 2 detí, čo vlastne tá taká životná pauza, hej, že vlastne to je taká ďalšia vec. Skúsila som si aj život v korporáte, lebo po psychológii som si povedala, že no tak moderovanie ma predsa nebude živiť navždy, hej, že toto je len taká zábavka. Ja idem skúsiť naozajstnú prácu, tak som sa zamestnala v korporáte na HR oddelení na 3 roky. Akože pekná skúsenosť, zaujímavá, ale rovno som otehotnela a vedela som, že proste sa tam nikdy v živote už nevrátim, vieš. A toto je moja. A vieš, už dnes, no to je tak, že keď, vieš, tak ako keby, že prídeme do toho momentu nejakého, tak si povieme, tak toto je môj job. To, vieš, že vlastne tá práca ťa baví, čiže ju neberieš ako prácu a ide ti to super. Joj, si moja láska. Ďakujem ti veľmi pekne, ale to je to, čo ma akože absolútne baví. Mňa strašne baví sa tešiť na pódiu z rozhovorov s tebou, dozvedieť sa tú vec. Mňa toto tam poháňa celkom, vieš. A či to je akože športová osobnosť Košic, alebo či to je nejaká liveka pre Infront niekde vo Švédsku, kde sme proste akože vysielame do celého sveta. Je to v zásade ako keby, že nie že jedno, ale mňa baví byť aj v tom blate, v snehu, v neviem čom a baví ma byť aj tu čistúčko v štúdiu, vieš, s vodičkou v ruke, čiže... A prezliekať sa. Presne. Čiže veľa tvári a je to také variabilné, vieš? No a pritom ja obdivujem na tebe, že viem, aké to je hektické, viem, koľko času si to vyžaduje, viem, že si musíš nastavovať ten čas, že si sa aj rozhodla, že teraz idem do obedu, poriešiť si svoje, potom si dávam, že musíš si strážiť vlastne ten čas, lebo nemáš tú pracovnú dobu a ja si myslím, že dokonca je to, každý si povie, že to je len to moderovanie, ale myslím si, že človeku ako si ty hrozí možno viac vyhorenie ako človeku, ktorý pracuje vo veľkej firme a je pod nejakým tlakom, lebo ty si vlastne pod svojim vlastným a viem, ako ti zvoní telefon, viem, ako ťa ženú ľudia, viem, ako každý chce všetko hneď. Hej, ale ja mám stále na ticho, to si všimla, že? Hej. Hej. Takže... Nebojím sa vyhorenia, musím ti povedať. No, lebo ty tak pekne preplávaš tým a máš to jasne dané, hej, že ty vlastne obchoduješ s tým vlastným časom, lebo si dobrý obchodiak. To si mi jak... Jej! Ďakujem. 4. časť, poznáme sa. 4. časť, poznáme sa, poznáte nás už aj vy, takže naše príbehy sú vypovedané. Áno. Barbie si bola super moderátorka. Ďakujem. Ja si to nemyslím, ale ďakujem.